Priatelia, želám vám požehnaný advent a mám pre vás ponuku, ak zháňate originálny darček, ktorý poteší vašich blízkych, vašich kamarátov alebo známych, tak mám ponuke svoje knižky, o ktorých moji čitatelia, či už sú to intelektuáli alebo obyčajní ľudia, hovoria, že sú veľmi pútavo písané a vždycky sa pri nich dobre zabavia a nemôžu sa od tých knižiek odtrhnúť, takže začneme tou poslednou. Toto je moja najnovšia knižka tohtoročná, ktorá sa volá Trhovisko Miletičová, ale nie je to len o trhovisku, je to jednoducho o Bratislave, ale je to aj o dobe korony, ktorú sme prežili. Sú tam príbehy množstva ľudí. Je to knižka, ktorá jedna pani mi povedala, že hej, priniesla veľkú radosť do života, ako keby pre jej prečítaní omladla, pretože spomínam tam aj mnohých zaujímavých dôchodcov, ktorí sú už vo vyššom veku, ale vychutnávajú si ten život, žijú v prítomnosti a na nič sa nesťažujú. Čiže odporúčam vám Miletičku, tá je veľmi vtipne písaná. Toto je moja prvotina, pouličný diviak. Napriek tomu, že mám magisterský titul a úspešne som ukončil vysokú školu, tak vyštudoval som počas 9 rokov pobytu na ulici, keď som bol bezdomovec, takú ako keby vysokú školu pouličného života, čiže v tejto knižke čiernohumorne nájdete recept, ako prekonať tvrdé podmienky, tvrdé chvíle, ako zvládnuť problémy, ale nie je to len o ulici. Opisujem tu aj svoje cestovateľské zážitky ešte z 90 rokov minulého storočia, zo Spojených štátov, z Anglicka, zo Škótska, alebo z Prahy, a taktiež opisujem, ako moja generácia, ja som 50-tník, aký sme vyrastali, akú hudbu sme počúvali, dokonca aj mladá generácia tu nájde množstvo hip-hopových a rapových hviezd, ktorí pred ešte minulom storočí ten žáner hip-hopu a rapu založili. Tuto mám anglickú verziu dokonca pre vašich priateľov zo zahraničia, kde sú aj farebné fotky Bratislavy a okolia, aby mali taký pekný suvenír. No a toto je posledná knižka, ktorú neodporúčam úplne každému, možno 1% čitateľov, je to taká troška náročnejšia, filozoficky ladená kniha, kde vlastne píšem o tom, hlavný hrdina ide spáchať samovraždu, na konci knihy sa aj zabije, ale dobre to dopadne, on to celé prežije a zrodí sa v ňom taká veľká životná sila. Čiže moji priatelia, nemám tie knižky v knihkupectvách, stačí mi ale napísať cez Facebook. V Bratislave vám ich dokonca donesem osobne, kde len chcete, domov, do práce, a mimo bratislavským pošlem poštou, čiže v knihkupectvách ju nehľadajte, kontaktujete ma v prípade záujmu na mojom facebookovskom profile, na Messengeri, a želám vám teda požehnané sviatky a všetko dobré v novom roku.